Volám sa Martin Balina, som grafický dizajner, ilustrátor a tlačiar. Nachádzame sa v priestore, ktorý sa volá Das Schwarze Schwimmbad, čo znamená po nemecky temný alebo tmavý bazén. Je to bývalý chemický bazén v útrobách suterénu Novej Cvernovky, ja to volám aj taký, že morálny suterén. Venujem sa tu na tradičným grafickým technikám, sieťotlačí, ale samozrejme aj počítačovej grafike a grafike všeobecne. Poslednú dobu ma zamestnávalo výstava, ktorú som mal v decembri. Samotná výstava sa volala Človek versus príroda, zrod a deštrukcia. Na výstave bolo možné, ako keby, že mojimi očami, čo som ja chcel divákovi povedať, ako ja vnímam napríklad klimatickú krízu, alebo vôbec všeobecne, čo považujem za klimatický prúser, ale išlo o to, že som nezameriaval sa globálne, ale zameriaval som sa iba na čisto slovenský, ako keby, že hutnický priemysel, alebo hutnický skôr ako keby, že s drevom, alebo ako si humplujeme a ničíme svoje národné parky, alebo akým spôsobom garnitúra a developeri sa správajú k tomu. Pracoval som tam s rôznymi technikami. Tam sú vzadu tie drevorezové veľké formáty. Najprv, že sa naniesie námet, to som robil uhlíkom, potom som to víril a naniesol na farbu tlačiarenskú. A toto sú tie akože nejaké výjavy, že ktoré boli tie akože gros tej výstavy alebo tie veľké formáty. Vrátil som sa napríklad ku technike suchej ihly, čo som dlhú dobu nerobil, za pár rokov. To je medený štočok, do ktorého sa vyrýva oceľovou ihlou, teda že tým, že med je napríklad že je veľmi mäkká a poddajný materiál, tak veľmi sa dobre s tým dá pracovať a potom sa to do tých rých alebo do tých, že čo sa vyrýpe, sa naniesie do toho farba, zvyšok sa umie a sa to pretlačiť na navlhčený papier a cez veľký tlak, cez list, ktorý má filc a potom vznikne takýto print z toho. Takže je to tak akože tá z najtradičnejších alebo z takých že starých grafických techník, ktorú napríklad Albrecht Dürer používal. Napríklad každý jeden výtlačok trvá asi 20 minút, kým vytlačím, pol hodinu niekedy, kým sa s tým šmolikám a pidlikám. Potom som vďaka jednému z mojich veľmi dobrých kamarátov Šimonovi Klimanovi objavil techniku kianotypie alebo cyanotypie. Toto je tá technika, ktorú som spomínal, že prvýkrát som v živote robil a vyšli z toho úplne že strašne dobre zaujímavé výsledky, kde môžeme vidieť nejaký prienik akože technicko-chemického až po ten prírodný, takže to je také akože spojenie. Najviac ma baví na tom to, že to robím ručne, vymýšľam to ako keby, že si skicujem a všetko, aj ten finálny nejaký drevorez, linorid, suchá ihla, alebo všetko je proste aj sieťotlač, čo ja tlačím ručne. Ma baví na tom tá manuálna práca, že nie som ako keby že prikovaný k nejakému počítaču alebo k nejakému monitoru. Najviac ma akože poháňa tá motivácia, že skúmať nové techniky. Formami, že ktorými sa ja živím, je viacero, ale čisto iba, že umením sa nedá ako keby že v mojom prípade uživiť. Preto aj napríklad, že robím rôzne dizajny, dizajnujem trička alebo návrhy na trička, potom ich aj dokonca ručne tlačím, takže v tomto ateliéri sa venujem aj sieťotlači, teda nie ateliéri, ale dielni. Aj napríklad kreslím, že storyboardy pre rôzne projekty, ktoré potom či už reklamné alebo filmové. Takže s tým sa dá, že tá kombinácia tam v rôznych foriem tých nejakých spoluprác alebo robot, tak dá sa s tým nejako uživiť. Umelec a aktivizmus pre mňa znamená to, že aj ja napríklad teraz, že čo je nová garnitúra alebo nová vláda, ja napríklad osobne vyvíjam aktivizmus taký, že chodím na protesty, robím si transparenty, čisto maketovou formou alebo stencilovou, sprejujem si. Potom tam stojím tým transparentom a ten odkaz potom nechám pred ministerstvom kultúry, lebo som totálne že vytočený. Umelec podľa mňa by mal byť aktivista, alebo by sa mal zaujímať vôbec o kultúrno-politické dianie okolo seba. My musíme ako keby že aktivisticky pracovať či už so skupinami alebo aj s tým spoločenstvom ľudí a odosielať nejaké signály a odkazy pre ďalších ľudí a trošku aj napríklad, že byť kritický voči napríklad takýmto čelným predstaviteľom, ktorí sú absolútne v tomto prípade neschopní, každý jeden z nich, ktorý tam teraz je. 1. maj je pre mňa, akože je to super deň, je to úplne že krásne, vždycky sa na to tešíme a ja sa na to úplne, že ten deň milujem. Milujem tých ľudí, keď tu prídu, keď názrú, pýtajú sa, sú akože, dostajeme dobré odozvy, že ježiš, aké toto máte super, aké pekné, keď sa niečo, aj nejaké spolupráce podaria. Je to úplne, že super, lebo veľmi často sa stáva, akože po každom 1. máji, že sa tu nájde nejaký človek, s ktorým nadviažem potom nejakú spoluprácu alebo kontakt, že potom aj po 1. máji spolupracujeme na nejakých veciach spolu. Na druhej strane to akože pre mňa už taký, že 12 hodín si na nohách a je to akože tak super vyčerpávajúce, takže že máš takú ako keby že energiu v sebe, ale je to akože dosť vyčerpávajúce, ale milujeme to.
Moja prvá spomienka na Cvernovku, alebo že ako som ja som totiž bol ešte v starej Cvernovke, ale bol som tam ako keby, že na stáži v jednej ilustračnej agentúre, ktorá sa nachádzala v coworkingu Cvernovke, čo bolo úplne na hornom poschodí, že tam bol cez to úplne strašný výpek, takže to bolo krásne a aj niekedy nepríjemné, že si sa tam dopotil. Znie to klišé, ale moje najobľúbenejšie miesto je samozrejme, že u mňa, ako keby, že v mojom nejakom v tom domčeku, teda čik domček tu nám mám takzvaný.